Čaute, ja som Balerio, alebo teda Maťo. A dobrý deň, ja som Vender, teda Samu. A je to moja psychická opora pri tejto hre, ktorej sa trochu bojím, lebo som ju dlho nehral. Volá sa Slender, ja mám 14 rokov, tuto... Ja mám 12. No, Samo má teda 12. A ideme na to. Ideme sem. Fakt sa trochu bojím, obzvlášť tej hudby, ktorá tu bude. Lebo fakt som to dlho nehral. Tá tráva je nejaká pekná. A ty už to hráš rovno? Hej, už hrám. Pravidlo Slendera je neotáčajte sa za seba. Jo, je tu papierik. Na strome je prvý papierik. Budeme mať prvý z 8. A časom by som možno spravil videa napríklad z Minecraftu. Čo spravím teda isto. Page 1/8. Začala debilná hudba. Potom časom možno z LOLka. Podľa toho, či sa to bude páčiť alebo nie. Tak, jak sa to bude páčiť, tak zanechajte like. Alebo teda subscribe, teda odber. A ideme smerom k červenému autu. Videl som na Google vlastne mapku na Slendermana, tohto klasického. Tak trošku sa podľa nej orientujem. Teda pamätám si ju. A túto hudbu fakt nemám rád a bojím sa. Nechcem sa zlaknúť. Koľko máš papierikov? Zatiaľ ešte len jeden. A na aute je druhý. Follows. A idem sa pozrieť na tú veľkú modrú blbosť. Keď som mal notebook v škole, hrali sme Slendera. A bola to celkom sranda, lebo sme tam boli asi 14. 14 sme čučali pri mojom notebooku a hrali sme Slendera. Za to ťa uznávam. Ty prasco. Ale nie. Nebudem kopírovať Goga. Gogo je proste pán. Nechcem ho kopírovať ničom vlastne. Vlastne vôbec v ničom. Teraz tu je ďalšia rozbočka. Do prdelky. Nikdy sa neotáčaj. To zachrčalo. Iba ten preblík? Nie, zachrčalo to. Neotáčaj sa. Mám sa otočiť? Aha. To piči. Dobre, to som prehnal. Zlakol som sa, ale nie až tak. Slendy, kde si? Fuj, ty kokos, moje srdce. Čo sa otočilo, bol rovno za tebou, čo? Nie, rovno, bol... Nie, chrčí to, nie, choď preč. Slender, choď preč, nemám ťa rád. Choď preč, neviem kde si, ale choď preč. Kopni ho do hlavy. Nie, nemám náladu teraz na kung fu. Vieš ako. Kde je? Tak. Jo, je tu papierik. Mám tretí. Slender, nebuď tu, ty debil. Nemám ťa rád, choď preč. Na akom si teraz mieste? Čo? Na akom si teraz mieste? Pri tom modrom aute. Idem smerom k tunelu, len Slender tam musí oxidovať. Choď preč. Ja chcem ísť k tunelu. Choď preč. Ježiši Kriste! Ty vole! Mama moja! Jak mňa skoro utrhlo, ty kokos, debil! Debil v obleku. Furt tu je! Ježiš! Prečo sa otáčam na debilu? Ideš preč? Ježiši, on je furt za mnou. Ja tu mám horšie, ja si tu vytrhávam zub. No. Toto čeká, ja tam nejdem, tam sa bojím. Nejdem. No a toto je posledný. Čo? To je posledný a teče mi z neho krev. Poď už do prdele, debil, nemám ťa rád. Hej, počkaj, idem si preserviť, lebo mi dosť teče krev. Ty si lama. Ospravedlňujem sa za nadávky, ale... To sa proste nedá. Není tu, nevidím ho. A verím tomu, že pri týchto blbých súdoch ma nastraší a ja sa stále zlaknem. Som celý spotený, čož je trochu horšie. Je za mnou zase ten idiot.
tam, není tam. Bojím sa, trochu sa bojím, trochu dosť. Není tam. Slender, choď preč. Slender! Ujo, Slender, sem... Ja, Ježiši Kriste! Som tu naspäť. Dobre, to ma nezajíma, pri týchto blbých súdoch ma naháňa Slender. A nejdem do domčeka ani sapana. Poď tam. Nejdem. Je mi to jedno, nejdem. Je ten idiot v obleku. Ježiši, bože môj! Idiot, kopnem ho do hlavy asi za chvíľu. Kopačka prsa stačí. Blik, debilský ma debil. Pozor. Mám 4 papieriky. Dobre. Ja si za chvíľku vypriem. Verím tomu, keď sa otočí, že bude za mnou a není tu. A čakám, keď sa na mňa vyskočí a chrčí to. Bol si v dome? A chrčí to a nie som mŕtvý ešte. Nie, choď preč, Slender. Ale či si bol v dome, nie či si mŕtvý. Není som mŕtvý. Ja, Skali! Slender, choď preč. Ježiši, bože! Kriste Mária. Choď preč, nezabíjaj ma, si škaredý. Prečo porušujem zásadné pravidlo tohto zase sa zlaknem. Ďalší papierik. 4. z 8. Ježiši, zase si tu. On furt. No dobre, zabij ma už zámodu. Ježiši Kriste. Dobre, diváci, to bude pre dnes všetko. Možno natočím ešte Minecraft, ale nemyslím si. Takže čaute! A dovidenia, sa s vami lúčim. Čaute.